Tuto služobičku Jessiku, aby sa stala hodným utekacať tvojmu svetému menu a nájsť útočište ochranu pod zaštitou tvojich krídel, zbavil bremena dedičného hriechu a naplnil vierou nádejou láskou k tebe, aby poznali, že ty si nie skutočne právnym Bohom. A jednorodený tvoj syn Jesus Christus a tvoj svätý duch daj napredovať v zachovaniu všetkých tvojich prikázaní, ako na čo je tebe milé, lebo ak človek tieto prikázania zachová, bude z nich živý, vplížil do knihy života a pričle členového tvojho dedictva, nech sa v nej preslaví tvoje sväté meno a tvojho milovaného syna a nášho Isusa Krista, životrném tvojho ducha, nech tvoje oči, ktoré ju pozorujú, budú k nej milostivé a tvoje uši nech vypočujú hlas jej prozieb, potešil z práce jej ruka v celom jej rode, aby ťa vyznávala, kláňa sa ťa, slavia tvoje veľké a vznešené meno a chvália ťa po všetké dni svojho života, lebo teba ospojú všetké nebeské mocnosti a tvoje sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, není prísno i vo víky vykov. Amen. Lebo všetky skutkové, všetké sluhovú jeho, všetké služby, všetké pichy jeho, riekame sa. Či sa odriekáš aj kresná muši útorec, nielen kritivnú zvládu. Či sa odriekáš ducha zlého všetkých skutkov, všetkých služeb, všetkých pichieho? No, tak. Asi všetkí ľudia, aby porozumili pravdám Božím, všetané písno Jehovíky vám. Tvojmu svetému osvieteniu učiniu hodnej veľkej milosti tvojho svetého krstu zmizni jedičný hriech, obnovu pre večný život. Osvietil rozum k pokopeniu a prijaťu hlasa Božieho evanjelia. Tak, teraz srdiečko. Tak, asistuj, dobre kresli. Tak, aj ruky jej podrž. Aby svoje ruky zdvihala k modlitbe bez košmy, vždy chvália Hospoda Boha. Nožky. Tak. No, pretože ja nechcem to cez punčošky. Aby chodila v šľape, jak prikázania Kristovi. To tak musí byť, jak musí byť. Áno? Aby ste vedeli. Krči sa služobnička Božia, držej hlavičku. Z jednu ruku toto a držej hlavičku, že by... No. Vo mňa Otca, amín. Ty Syna, amín. Svätého Ducha, amín. No, dobre. Tak. Aby ste zase vedeli, čo sa robí. Preto vám to tak vysvetľujem, pretože každomu vysvetľujem. A teraz, ako by jej som tú sviečku dával, ale vy ste tu krstní rodičia, a teraz jej hovorí, príjmi túto horiacu sviecu a svieť v celom svojom živote, svetlom viery, aby keď príde Hospodin, si mu mohla vyjsť ústretí spolu so všetkými svetými a bez hábran vojsť do nebeského kráľovstva a kráľova sa na večné veky. Amen. Podešli sviečku. No. Hospodu, pomolím si, Hospodu Bože, Bože náš všemovci, práme si to dobro, vyžiť sa svetlo spasiť tebe, že som tvoje zjaví tvoje jednorodeného syna nášho Boha a dajú sa mne hodnú požehnanú očistiu do hodnú srdca za Božka posledný život vecom pomazaní, ktorý si teraz znovu zrodil túto svoju služobničku Jessiku z vody krsta z Ducha Svetého. Sám vládca všetko, svojom dobrotivý kráľu, daruje pečať znak všemovúceho poklonne hodného ducha, ochraňujú tvojom posvetenú prvým pravoslavnej viere, zachraňujú svojho ducha i všetky jeho úkladov a bázni Božej, uchovej dušu, čistote a pravde, aby ti dobročila skutkom a slovom a stala sa dcerou a deničkou tvojho nebeského kráľovstva, lebo ty si našim Bohom, Bohom, ktorý nás miluje, že spása, že my ti slavu vzdávame, Otcu i Synu i Svätomu Duchu, není prísno i vo veky vekov. Amen. No. A teraz, aby ste zase vedeli, dostáva, to je firmovka, pečať, teraz očka, pečať dáva Ducha Sviatého. Amen. Uška, dára Ducha Sviatého ručky, srdiečko, Ducha Sviatého, amen. Nožky, tam je len tak, je stiahni. Tak. Ducha Sviatého, amen. Jelicevo Krista, krestitujem siamo Krista, oblekoste si, aliluja, aliluja, aliluja.
Pielicimo Krista, krestite se, o Krista, obrekoste se, aleluja, aleluja, aleluja. Premudrost prosti, usliši, svjato evangelija od Matveja, svjato evangelija, čtenije. Slava tebi, Gospodi, slava tebi. Bođi, za ovom času, 11 učenici odišli do Galileji, na rukama je bol Isus Hristos prikazan, a keď ho uzreli, poklonili sa niektorí však pohybovali, tu pristúpil k ním Isus Hristos a im povedal, daná mi je všetka moc na nebi i na zemi, choďte teda, učte všetky národy a krstite ich vo mene Otca i Syna i Svätého Ducha a naučím zachovať všetko, čo som vám prikázal, a ja budem s vami po všetké dni až do skončenia sveta. Sláva tebe, Hospodi, sláva tebe. No, môžete zásiť sviečočku, takto, drahí moji krstní rodičia, rodičia. Dnes sa stala naša Jessica, hej? Jessica kresťankou. No a toto, jak sme jej ručky mazali, aby svoje ruky stávala k Bohu, aby chodila v tých naukách, čo povedal Isus Kristus. Aby ste sa mali rádi, aby ste sa modlili, naučiť ju žehnať sa tak, ako sa môžu. Otca, Syna, Svätého Ducha. Amen. Hej? Toto také, také nebolo. Vamos a arriba, paro choro sol, eso verme ya.
ať tu máš leste. Let's get married.